Milé publikum, ja som nesmierne rada, že sa vám môžem takto prihovoriť z tohto miesta a zámerne som si vybrala takú tému, o ktorej mnohí často rozprávame, ale ju nerealizujeme. A poprosila by som môjho cteného manžela, keby teda mi mohol zaasistovať, lebo nejak sa pozabú... Tak sa na mňa zadíval po 33 rokoch, počúvajte, toto je to možné. <laughs> Ja som si priniesla so sebou na, na, úvod tejto mojej prezentácie, ktorá chcem, aby bola hráva, ktorá chcem, aby iba vo vás nejak akoby vzbudila myšlienku. To znamená, že nechcem vás tu nudiť nejakou veľkou teóriou, ale to, čo nám v živote dáva niekedy chuť vstať, je taký kus ľudskosti alebo príbehu, to keď vlastne sa nám dostane do života. A Uh, poprosím ťa, uh, muž môj, kľudne to začni rozdávať tým ľuďom. Uh, rozdáme vám tieto jablčka, zatiaľ ich nejedzte. Iba privoniavajte. Lebo prečo ich zatiaľ nejedzte, uh, má tiež svoj dôvod. Ďakujem pekne. A teda, uh, po, uh, rozpoviem vám taký, taký príbeh, uh, s čím chcem teda začať. Uh, toto moje úvodné slovo už by mi <laughs> prešlo 5 minút. Ešte som sa k ničomu nedostala. Vraj som dlhšia ako Solženicin, práve ste to zistili. Asi pred tromi týždňami som išla od mojej grafičky a pod, pod vlastne kanceláriou mojej grafičky má predajňu a jablkáreň v Senci. Tak sa to volá. Páni od nepamäti, odkedy viem, pestuje jablka a inak z okolností tu na Prinitre, Takže e, zašla som aj teraz po tie jablčka, lebo v podstate lokálne je viacej ako globálne. E, vrátila som tie jablka cez Senec späť do Nitri práve dnes. A ja som za ňou zašla a hovorím jej, že Deniska, kandidujem vo voľbách, prišla som vám to povedať. Ona je, teším sa, tak sme sa chvíľočku porozprávali a ja som si všimla, že tam má veľmi veľa bedničiek. A pýtam sa toto, čo je? Do, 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 dokedy vám toto vydrží? A ona mi hovorí, viete čo? Čo vám poviem? Podľa mňa ľudia už prestávajú aj jesť. A ja si hovorím, že ale tak jesť jedia. Tak jej vravím, Denisa, postavte sa tu k tomuto regálu. A ona že čo ideme robiť? Odfotím vás. Ježiš Maria, keby som vedela, aspoň sa namalujem. Odfotila som Denisu, odfotila som jablka, prišla som domov a do minúty som napísala taký ako krátky post. A volalo sa to tak nejak, že podprme sa navzájom a teda, že tu je Denisa, má jablkáreň, venuje sa tomu dlhé roky, ale hrozí, že tie jablka jej zhnívajú, lebo ako sama povedala, zdá sa jej, že ľudia už prestávajú hádam aj jesť. Čo sa stalo? Z toho postu sa stal totálny virál. Ľudia, ktorí ani nevedeli, že v Senci také niečo je, prišli nakúpiť. Zazdielili sme to na jednu skupinu, lokálnu, Seneckú, čiže malo to, ja neviem, 10 tisíc videní, skrátka. V sobotu nemala čo predávať. Vypredala. Jablka nezhnili. A toto je taký malý príklad toho, ako je podpora tá lokálna, miestná, domáca, tak veľmi dôležitá. Môže sa to zdať také maličké, také ako že bože čo, hej? A, a možno niektorí viete, možno nie, ja vediem taký magazín, sa to volá 40plus.sk a mám aj taký podcast od znova. A ja nie až tak priamočiaro ako mnohé tie iné alternatívne médiá, ako sa tomu hovorí, komunikujem veľa vecí. Ale snažím sa komunikovať ich medzi riadkami alebo na takýchto nejakých malých príkladoch. Dneska inak napríklad vyšiel článok v našom magazíne, ako zbližovať sliepky, keď do chovu starého implementujete nové sliepky ako možno smiešné, ale poviem vám, my sme to doma vyskúšali a s tými sliepkami je to ako s ľuďmi. A kým by som tie sliepky nezačala chovať, tak by som si to ani len nevedela predstaviť. Hej? No a e, ja som v podstate pred časom požiadala jedného pána, možno ho všetci poznáte a ste videli s ním nejaké videá, a on sa volá Petr Robejšek, že by som bola veľmi rada, keby pre náš magazín urobil nejaký originálny text. No a on ten text napísal, aj teda zožal u nás veľmi úspech a mne sa jeho myslenie veľmi páči a z toho vlastne chcem vychádzať aj pri tejto mojej dnešnej prezentácii, hoci vôbec netuším, že koľko času mi ostalo. Ale keď neostalo, tak potom si to môžete prečítať v tom našom magazíne 40. A mne sa veľmi páči tá jedna jeho taká akože základná myšlienka. O, výborne. A, a, a tá myšlienka v podstate hovorí, že my mnohí dnes alebo už nejaký čas cítime, že sme sa ocitli v nejakom ču, čudesnom svete. Stáva sa to aj vám. Ako keby naša realita, to, čo sme poznali, v čom sme žili, zmizla. Ona tu už nie je. Ale viete, čo je zaujímavé? Že my sme si to zapričinili sami. A teraz, keď poviem sami, že čo ty do mňa utočíš? jak sami, to ako jak to myslíš? No a to sú práve tie malé, drobné rozhodnutia, ktoré robíme vlastne každý deň. To malé, drobné rozhodnutie, že ja som mohla kúpiť lacnejšie jablka v Tesku, mohla som sa tváriť že ako lokálne, viac ako globálne, da, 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 a hotovo. A čo vy viete, čo viete? No však by ste to nezistili, áno? Ale neurobila som to. To bolo to maličké, drobné rozhodnutie, že včera Denise odišli ďalšie veľké tašky jablok. No a my to máme v podstate tak, že ktoré tie zlé rozhodnutia robíme denne. Hej? Myslíme si, že rýchle je viac ako pomalé. To je taký prvý bod. Inak toto, keď ja poviem, mňa každý pozná, ja som akčná žena, to znamená, že jedno robím, desať ďalších vecí už rozmýšľam, čo idem robiť a tak ďalej, hej, rýchlo, rýchlo, šup, šup, akože to tu nestojí a rob, hej, Čiže toto je pre mňa napríklad veľmi ťažká práca uh, zamyslieť sa a skúsiť kvázi spomalovať, oddychovať a robiť takéto veci. Ale to rýchle uh, je aj v tom znení, že viete, ja keď som tomu Petrovi napísala prvýkrát, on mi tri dni neodpovedal. A hovorí mužovi, že ty počúvaj, že asi som mu to nejak zle napísal, alebo čo, lebo ako žiadna odpoveď. A po troch dňoch prišla odpoveď. A Peter mi píše, veľmi rád toto urobím a dávam vám na mňa aj telefónne číslo, keby bolo niečo súrne, lebo maily čítam a odpovedám raz za dva dní. Takže ja som mu to poslala povedzme o 10. v jeden deň, lenže on odpovedal len do 9. A potom mal ďalšie dva dní pauzu, a on hovorí, že tým, že v podstate už len toto príjmeme do života, že my nemusíme non-stop byť k dispozícii 24 lomeno 7, že my máme nárok aj žiť, že my máme nárok spomalovať, tak už toto môže byť veľká vec vo vašom živote. Takže tá rýchlosť. Potom je ďalší bod, že veci sa stali viac pre nás častokrát ako vzťahy. Lebo vlastne vstávame, ideme v tom živote a, a za čím ideme? Mať viac, mať väčšie. Ja si pamätám, že keď sme stavali náš dom alebo nadstavovali, lebo teda sme čakali druhé dieťa, a tak sused nám nechcel dať povolenie a dôvodom bolo, že však aj tak máte dosť veľký dom, na čo vám bude väčší. Hej? Tak akože. No, ale dôvod bol ten, že zkrátka ďalšie dieťa chcelo nejaký ďalší priestor a... E, hej. Čiže niekedy je to podstatné a podstatná vec, aby sme e, za tými vecami aj šli, ale musí to mať nejaký ten zmysel. Hej, že nechcem veľký dom len kvôli tomu, že aby som mal väčší ako sused. Alebo... Uh, neviem, možno ste tu mnohí podnikatelia. Ja keď som začínala kedysi vo firmách, tak to bolo také, že každé tri roky je treba vymeniť auto. Vtedy sa to tak nejak začalo. A bolo to také nejaké, že automatické. A ja som sa zamýšľala, prečo každé tri roky už akože na ten čtvrtý rok je niečo s tým autom? Nie, takto sa to má. Takto sa to robí. Hej? A potom vlastne ste mali stále ako za čím utekať, lebo síce to auto bolo ešte dobré, ale vy ste museli vyrábať na nový leasing. Áno? Lebo už aj okienko ste chceli mať, ja neviem, na streche a ja neviem, čo ste chceli. Hej? Čiže ideme za tými, za tými ne, vecami. A potom a tu mám takú poznámku, že veľké je lepšie ako malé. Hej? Že veľkolepé veci... A sledujeme, pozeráme a niekedy si nevšimneme, viete, zase dojdem k tým sliepkám, že ja videm ráno na dvor, akože kdo ma pozná, vie, že ešte pred rokom, keby mi niekto povedal, že budem chovať sliepky, tak mu fakt buchnem pambico po hlave a normálne akože idem preč. Ale idem na ten dvor, idem sa pozrieť na to znáškové miesto, a počujte, keď tam tie vajcia sú, ja mám takú radosť z takejto malej veci. Akože mohla by som si to vajco kúpiť. teraz vôbec nejde o to, hej? Alebo píšem nejaký mail, alebo niekto ma nahnevá a naša sliepka začne kotkodákať, lebo oznamuje, že teda zniesla to vajce. Že sú to takéto drobnosti, ktoré vlastne vám do toho života môžu priniesť kopu radosti a my na to zabudame. No a to, čím som aj začínala, že cudzie je častokrát pre nás viac ako to vlastné, to domáce. A, a to je aj podstata vlastne tejto mojej dnešnej prezentácie, príhovoru, alebo neviem, ako to mám nazvať. A my keď začneme meniť drobné veci v tom živote, tak nám sa môžu udiať naozaj že veľké zmeny. Ale častokrát o tom iba rozprávame. Poviem ešte jeden taký príbeh. Minulo sme išli s jedným pánom na jedno stretnutie a je to človek prebudený. Človek, ktorý je ako my. Hej? A veľmi často rozpráva napríklad o globalizácii. Veľmi často rozpráva o peniazoch. A nebudem ho prezrázať, že kto to je, ešte máte minútku a pol. A my sme prišli na benzínovú pumpu a hádajte, ako zaplatil kartou. A pýtam sa, akože, prečo si platil kartou? Mal si mi povedať, že nemáš hotovosť, ja by som ti dal. Ale to nie je to isté, veď ja mám debe, kreditnú, nie debetnú. A hovorím, teraz sa nebavíme o tom. Teraz sa bavíme o tom, že v správach idú titulky, že jednoducho ľudia ľúbia platiť kartami a ty si práve tým prispel zase ďalším bodom. Takže to sú takéto drobnosti. A na záver vám chcem niečo prečítať, to tu mám takto pripravené, dúfam, že to stihnem za tú minútu. Prečo by toto mohlo fungovať? A to je taký príklad od toho Petra. V roku 2003 zamestnal British Cycling Dave za 100 rokov od roku 1908 totižto Briti získali iba jedinú zlatú medailu a ani raz nevyhrali Tour de France. A teraz prišiel tento chlapík a začal robiť malé drobné zmeny. Natral pneumatiky nejakým špeciálnym alkoholom, aby, lepšie prilnuli. Hľadal nejaké dobré masážne gely, aby tí športovci, keď akože prídu, aby sa lepšie cítili. Robil všetky takéto akože drobné, drobné veci a viete, čo sa stalo? Takže na olympijských hrách v Pekingu získali 60% všetkých zlatých medailí, a v Londýne ešte viac. A v rokoch 2007 až 2017 získali 178 zlatých medailí zo so šampionátov, 60 olimpijských a 5 trofejí z túr. Malé, drobné zmeny. Keď ich je veľa, tak jednoducho my môžeme byť tá zmena toho systému. A ja vám želám, aby ste nad tým rozmýšľali každý deň, aby ste takto možno motivovali ďalších ľudí k týmto malým drobným zmenám, a je čas si k tomu aj zaželať dobrý život a dobrú chuť, keď sa zahreznete do toho jablčka. Ďakujem za vašu pozornosť.